Ale keď sme pri tej Ukrajine, taký naozaj čerstvý zážitok vám poviem, trochu to odľahčím. Máme takého známeho priateľa Ukrajinca so ženou, s deťmi, s rodinou a ten nám poradil, lebo jeho brat je v nejakej zákopovej domobrane alebo tak, proste v Kyjeve, že keď chceme pomôcť, že nie potraviny, plienky, ale že veľmi by im dobre padla termobielizeň, rukavice, šály, že im je tam skrátka zima, tak hovorím, dobre, že máme tip, nekúpime zbytočnosti, tak sme šli do športového obchodu, do takého so športovými potrebami. Nakúpili sme teda tie termogate, všelijaké rukavice a šály a tak. A keď sme prišli k tej pokladni, tak tam prebehol takýto krátky dialog. Tá predavačka sa na to pozrela a povedala lyžovačka. A my sme povedali Ukrajina. A ona na to povedala, tak ďaleko, my chodíme na Kubínsku hoľu. Úplne, že sú ľudia, ktorí sú stále mimo, že my si myslíme, že to už každý nejako rieši, musí vedieť. Ale nechcem jej, ak náhodou pozerá, škodiť to alebo krivdiť, no možno to len nepochopila, ale teda...